Zuzka, príbeh každého človeka je veľmi zaujímavý. Dokonca je príbeh človeka, ktorý tak na oko nič nedosiahol. A ty si človek, ktorý je známy na Slovensku a myslím, že aj vo svete. Dvakrát si bola na olympiáde strieborná v Pekingu a v Londýne. Viackrát zlata. A máš ešte kopec iných významných ocenení. Zuzka, mňa by zaujímalo, aké to je, lebo asi viem, aké to je, ako sa cítiš, keď si na tom stupienku víťazov, keď sa ti to podarí, asi tam a vieš, že vlastne ľudia sa tešia, fotoaparáty, kamery, nahrávanie, interviu. Ale aké to je, keď si tak nejako uvedomíš, precítneš, že vidí ma teraz Boh. Ale možno aj doma, nielen na tom stupienku víťazov, že aké to je, keď si uvedomíš, že Boh sa mňa pozerá. To je takéto vlastne aj jedna z tých vecí, že čo je pre mňa taká veľká zmena, že vlastne my sme tam na tom strelišti vždycky sami. Je nás tam síce 6, ale ten pretek prebieha, že u každého samého vnútri. A takto od toho času, ako som vlastne odozdala život pánovi, ja už som nikdy není sama. Že je to také, že jemu nemusím vysvetľovať, čo sa tam dialo, pretože on tam je so mnou, že vlastne sme tam spolu. Ale on sa na mňa pozerá, že nie len vtedy, keď sa mi darí, aj vtedy, keď sa mi nedarí. Ale veľakrát je to také, že keď cítim, že áno, sme tam spolu obidvaja, je ten výsledok úplne, aj ten pocit je úplne nejaký niekde inde, ako keď som tam sama. A keď vlastne ja viem, že tých 5 báb, čo tam so mnou je napríklad vo finále, to bolo minulý rok napríklad na majstrovstvách Európy, že bojovala som o miestenku do Ria. No a stále sa mi nedarilo, boli preteky, kde sme išli o 6 do finále, 4 miestenky a ja som odchádzala domov bez miestenky. Takže to bolo také, že ja už postúpila som do finále. A hovorím si, že no tak keď mi to teraz nevíde, tak sa zase nič nestane, že už 4 razy sme to prežili, nie? No a vlastne, ale vnútorne som vlastne strašne veľa, alebo teda rada sa napájam na pána cez hudbu a počúvam gospel cez pretek. No a vďaka jednej pesničke som vlastne prišla k tomu, že a čoho sa bojíš? Ty máš Boha, oni ho nemajú možno, že proste ty si tu není sama na to. No a proste, že s ním môžem všetko, čo si zmyslím, alebo všetko dosiahnem vďaka nemu. Alebo aj s ním. No a vlastne v majstrovstve Európy som vyhrala a vlastne miestenku som získala. Takže to bolo také super a naozaj, že ten pocit je úplne iný, keď som s ním. Mm-hmm. Takže vieš, že Boh sa na teba pozerá, že sa s ním môžeš rozprávať, ráda mu spievaš alebo aj počúvaš, ako druhí spievajú o ňom alebo k nemu. A sú aj nejaké miesta alebo nejaké miesto z písma, nejaký citát možno, ktorý ťa drží za srdce alebo ktorý ťa niekedy pomohol raz v živote, kedy si? K tomu to mám zase ďalšiu streleckú príhodu. To bolo vlastne presne v Londýne 2012 pred olympiádou, teda počas olympiády. Mne ráno prišla od kamošky SMS-ka, že Efežanom, priznám sa, neviem ktorý verš, a je to vlastne, že všetko môžem s tým, ktorý ma posiluje, že proste naozaj, že nie som tam sama. A keď mám jeho, tak čoho sa mám bať? Kto má viac? Teraz vlastne prežívame rok milosrdenstva, ktorý vyhlásil pápež František. Mm-hmm. A milosrdenstvo sa viaže vlastne s takouto našou ľudskou ubohosťou, biedou, núdzou. A tak by ma zaujímalo, ty ako človek, ktorý je úspešný, známy, možno aj celebritou. A potrebuje aj celebrita, potrebuje aj úspešný človek niekedy zachrániť od Boha? Má také chvíle, že Pane, zachraň ma. Určite, myslím si, že to je úplne rovnaké u všetkých ľudí, u celebrit alebo u bežných ľudí. Ja sa síce za celebritu nepovažujem, pretože pred pánom sme všetci rovnakí. Ale tak priznám sa, že z osobného života to bolo hlavne v období, keď sme vlastne sa snažili o babetko, pretože to bolo pre mňa taká veľmi citlivá téma. Ako pre ženu, prirodzene už vek som na to mala a nejako sa nám nedarilo, takže vtedy to bolo veľmi, veľmi obidva. Ja sme sa vlastne s manželom za to modlili. Takisto sa aj vlastne naša rodina za nás modlila, dokonca sme dali aj omšu za to. Takže to bolo pre mňa také akože vtedy som najviac vlastne potrebovala tú jeho podporu, že áno, neboj sa, bude to vtedy, keď to má prísť. Bolo to tedy také kritické pre mňa, pretože boli aj momenty, že halo, však ako všetko preto robíme, aj sa modlíme a stále nič. Takže vtedy ma tak ako držali modlitby. Ale myslím si, že to je úplne bežné situácie, aj cez deň, kde tu stojím v zapche, ponáhlam sa, pane, halo, treba s tým niečo robiť. Potrebujem, akože je to také, u nás to patrí k bežnému životu. Zuzka, ďakujem veľmi pekne za to, čo si povedala, za všetko to povzbudenie. My ti budeme ďalej fandiť, ale predovšetkým sa budeme s tebou modliť. Ktokoľvek, kto to bude pozerať, koho to povzbudí, tak ja povzbudzujem teraz, aby sme sa za teba modlili, naozaj, aby aj v tvojom rodinnom živote a vôbec
vo všetkých oblastiach, aby si cítila Božie požehnanie aj v budúcnosti. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem aj ja pekne.